Ahojte priatelia, Slováci, Slovenky. Rozhodol som sa zverejniť určité informácie, ale začnem trošku od začiatku. Asi pred 4 mesiacmi som natáčal nejaké videá, viete, tak zaujímam sa o pravdu, hej. A dosť ma naštvala jedna vec, musím sa k nej vyjadriť. Bude sa jednať toto celé video ohľadom Ruda Huliaka. Aby som začal tak od začiatku, bol som členom strany Národnej koalície rok. Odhlášku zo strany som podal niekedy v polovičke januára, možno začiatkom januára, už teraz si nepamätám, ale asi v polovičke januára, s tým, že nebudem zotrvávať v strane, ktorá má v úvodzovkách za predsedu inžiniera Ruda Huliaka farizeja, klamara a zbabelca. Rudo, apelujem na teba. Rudo Huliak. Týkame si, poznáme sa a chcem ti poukázať jednu pravdu. Začalo to tým, Rudko, aby si vedel, že začali sa porušovať v strane pravidlá, začali sa porušovať stanovy strany, začali odchádzať ľudia. Začali odchádzať ľudia dosť takí, by som povedal, blízki, ktorí ťa mali za priateľa, ktorí ťa nasledovali, lebo si mal dobré rozhodnutia, dobre si rozprával, chcel si pomôcť Slovensku, zachrániť Slovensko a tak ďalej. Vstúpil som tiež do strany, preto lebo som vstupoval s tým, že keď som sa stretol prvýkrát v Košiciach pred rokom na tvojom stretnutí, lebo ste dávali nejaké stretko, kamarát mi hovorí, však poď na diskusiu, príde tam inžinier Rudo Huliak a ja hovorím, kto to je? Dobre, nebudem ti vysvetľovať, poď, skúsiš, popočúvaš ho, uvidíš, urobíš si mienku. Dobre, v Košiciach sme boli na stretku, prvé moje stretko a hneď som vedel, jak sme sa tam stretli, jak si rozprával pekne o Slovensku, čo treba urobiť pre zachranu Slovenska a tak ďalej a tak ďalej. Sám si o sebe hovoril, aký si gadžo z Očovej, si chlapec z spodu, hej. A prakticky neboli za tebou nejakí oligarchovia a tak ďalej. Spomínal si mi, no prakticky nie mne, ale nám všetkým si povedal tvoje slova, že budem váš sluha, keby som sa aj dostal do parlamentu, budem váš sluha, ktorý bude slúžiť nám, občanom a Slovensku. Takže opak je pravdou. Zistili sme nejaké určité veci, bývalí odidenci a členovia bývalej Národnej koalície, že čo sa týka strany, strana si prešla nejakým tým vývojom od Kozlíka po Petra Sokola a tak ďalej. To nebudem zase rozvázať, to by bolo na dlho. Chcem urobiť len nejaké také, kým sa dá aspoň tých 20-minútové video, možno urobím druhú časť, tretiu časť, štvrtú časť, uvidíme, aké budú reakcie. Ale vrátim sa k tejto Národnej koalície. My, akože členovia, už nečlenovia, ale vtedy pred voľbami, tak sme tvoju kampaň, Rudo, viedli asi takým spôsobom, že na každom tvojom stretnutí, na ktoré sme chodili, či v Prešove, v Košiciach, v Michalovciach, boli sme na XY stretnutí v Sabinove a tak ďalej, nebudem konkretizovať. Na každom jednom stretnutí sme ti verili, že rozprávaš z čistého srdca, že to myslíš so Slovenskom úplne vážne. Opak je pravdou. Bohužiaľ, mrzí ma to, prišli sme na to neskôr. Z teba sa vykľul, Rudo, zlý človek. Vieš, ja som stále zastánca tej pravdy. A viete, čo sa stane, keď poviete pravdu človeku do očí? Odpovedzte si na to sami. Rudo, každého si zavádzal.
spomeniem nejaké určité veci, hej, ktoré sa aj v strane diali, aj v tvojom živote. Tvoj súkromný život ma nezaujíma, vieš, ale postavil si celú agendu strany na základe voda, pôda, les. To bola taká, podľa mňa, zamienka, hej, ako oblbnúť voličov, ako si krásne diskutoval o všetkom, čo ľudí trápilo, veľké diskusie sme mali, ako sa dá zachrániť. Najprv si chcel vystúpiť z Európskej únie a z NATO. Už to nebolo relevantné, lebo to je, proste by sme museli vracať eurofondy a tak, to by sme zrujnovali Slovensko, hej, tvoje slova. Ďalšia vec, postavil si kampaň na tých medveďoch, dobre, čert ich vem, aj celých medveďov. Ale ti chcem povedať napríklad a otvoriť ešte tým neprebudeným, ktorí zostali v tej národnej koalície, podotýkam skrachovanej národnej koalície, lebo si tam robíte, čo chcete. V národnej koalícii ide taký režim, že všetko sa tam robí elektronické snemy, bojíte sa pozrieť ľuďom do očí, či okresným predsedom, či krajským predsedom, či členom, bojíte sa ľudí zvolať na jednu kopu. Hovorilo sa, že máme okolo 2300 členov. Dobre, nech bude 1500 členov. Zaokrúhlime to tak, že by 1500. Bojíte sa pozrieť do očí ľuďom, aby ste zvolali osobný snem a zvolať si tam tých 1500 ľudí. V úvodzovkách, hej, lebo prakticky 1500 ani nás niet. Elektronické snemy, Perloam, robíte asi takým spôsobom, že Miško, chceš byť okresný predseda, poviem príklad za Sabinou? Jasné, napíš ma tam. Dobre, je v zozname. Števko, ty chceš byť predseda, alebo okresný predseda, alebo krajský predseda za Košice? Dobre, v poriadku, napíšem ťa tam. Žiadna diskusia, ľudí nikto nepozná. Okresní s krajskými sa vôbec ani nepoznajú. Nehovorím o podpredsedoch strany, nehovorím o manažeroch strany, a tak ďalej. Ďalšia vec. Podľa mňa nie som študovaný. Ja sa nehrám na nejakého, aby som sa chcel zviditeľniť, Rudo. Ty veľmi dobre, krásne natáčaš videá z Očovej, z obecného úradu. Tebe to ide, ty si taký zhovorčivejší. Vieš, ja v tom nemám prax. Ale mám prax v tom, aby som sa ti osobne pozrel do očí a povedal ti pravdu do očí. Nakoľko nemám tú možnosť, lebo som aj pracovne vyťažený, momentálne to video nahrávam z práce, lebo tu mám trošku teraz viac súkromí, lebo prakticky už je po šichte, tak natáčam to video, Rudko, aby si uvedomil niekoľko vecí, že si oklamal strašne veľa ľudí, nie že strašne veľa, ale nás, voličov, ktorí si sa zviezol po našom chrbte do parlamentu. Rudko, daj si ruku na srdce, čo si nám rozprával na každom stretnutí. A teraz vidím s pravdou trošku von. Rozprával si každému z nás, že či to bolo v Sabinove, v Prešove, v Košiciach, v Michalovciach, hoci kde sme boli na stretnutí normálne sme ťa nasledovali ako ovce. Ty si bol modla pre mňa, si pána Huliak otvoril hubu a sama Perla, perfektné, Rudo, volím ťa, ty budeš raz neviem čo, minister, alebo neviem čo. Asi vedeli určite, prečo ťa nezvolili za ministra. Hej, bojkotovali prezidentka a tak ďalej. Prezidentka ma nezajíma. Aj tí pohlavári PS a tak ďalej. Hej, to politika je svinstvo. Ja sa nechcem ani zviditeľniť, ani do nejakej funkcie ísť, ani som nikdy nechcel funkciu, ale jedno ti poviem, Rudko. Ja som zo svojich súkromných peňazí na tvoju kampaň investoval asi zhruba 1500 eur. Zohnal som ti sponzora na novú kelču pri Domáši, ale určite 3000 eur, preto lebo ten sponzor mi vyplatil 3000 eur, aby som ti ja mohol zasponzorovať tvoju predvolebnú kampaň. Členovia za Prešov, Košice, Sabinov, Levoča a tak ďalej ti pomáhali z ničoho ťa dostať hore do parlamentu. Po našich chrbtoch si sa dostal tam, kde si. Teraz si poslanec Národnej rady, si predseda výboru za pôdohospodárstvo a životné prostredie a spýtam sa ťa jednu vec.
odkedy si tam, čo si urobil pre ľudí? Ešte raz sa pýtam, čo si ty osobne urobil pre ľudí? Veľký ty si odporca bol v roku 2021 COVID. Áno. A poviem ti jednu vec. Rudko, povedzme si pravdu, nalejeme si teraz čistého vína. Ty si bol veľký bojovník proti COVID pakárni, čo bola, hej? A pritom máš falošný očkovací pas. Čo na to povieš, Rudko? Teraz sa biješ pred kamerami s Petrom Kotlárom, Peter Kotlár v pohode, berem, robí si svoju prácu. Teraz sa biješ, že budete stíhať tých ľudí, ktorí COVID robili a tak ďalej. Musia byť potrestaní, Mikaz išiel dole a tak ďalej. Neboli ešte potrestaní ľudia, to som zvedavý, že čo urobí Peter Kotlár, ešte mu zatiaľ verím. Ty sám, Rudo, daj si ruku na srdce, ty sám si zvolával snem s podmienkou preukázania sa COVID pasom a použitím respirátora od svojich členov a funkcionárov Národnej koalície. Bojovník, ty si veľký bojovník proti COVID pakárni. Rudko, a sám si od nich vyžadoval, aby na tvoj snem alebo na tvoje stretnutia chodili ľudia zaruškovaní s handrou na hube a aby mali QR kód. Rudko, toto je pravda. Ideme na ďalšiu pravdu, Rudko. Keď si taký pravdovraný, lebo ja som pravdovraný, ja ti to poviem aj do huby. Osobne, keď sa stretneme. Keď budeš mať možnosť sa so mnou osobne stretnúť. Ja sa ťa nebojím. Ty ma poznáš, Rudo, poznáš ma na každom stretnutí. Som sa s tebou fotil, Ivan Ševčík a tak ďalej. Ja som tiež rovný chlap, ako ty o sebe tvrdíš, že ty si rovný chlap. Ale už som sa ubezpečil, že ty nie si rovný chlap. Ty si krivý chlap. Pokazený chlap a máš okolo seba falošných ľudí. Takže ideme ďalej, Rudko. Povedz verejnosti a celému Slovensku, že si dostal ponuku na 5 miliónov eur, aby si sa nepchal do politiky. Rudo, ja nechcem byť hoaxer, že by ma tu teraz tvoji priaznivci, ktorí ťa volili, a ja som jeden z nich, ja som ťa volil, ja som ťa kružkoval. Povedz celému národu, kto prišiel za tebou a ti ponúkal 5 miliónov eur za to, aby si nešiel do politiky, aby si sa nevrtal do politiky a aby si zostal v úzadí. Povedz celému Slovensku. Mohli by sa zaujímať aj o to orgány činné v trestnom konaní. Takže toto video je aj pre orgánov činných v trestnom konaní. Lebo keď si taký férový chlap, nemáš sa čoho bať. Takže, Rudko, ideme ďalej. Klamal si, že si založil svoj dom kvôli úveru na voľby. Rudko, nezaložil si nič. Na každom stretnutí si hovoril, že ja musím založiť dom, treba zaregistrovať stranu, treba ti 17 000 eur na registráciu strany a bla výdavky na predvolebnú kampaň a tak ďalej, že potrebuješ založiť dom plus s Pálom, nebudem ho menovať, ty vieš ktorým, podpredseda, už teraz je ako predseda, neviem kto ho volil, ale je predseda v úvodzovkách, hej. Lebo tam sa funkcie rozdávajú na základe Miško, ty budeš ten, Števko, ty budeš ten a stisne sa Enter, zapisnica sa vytlačí a už ste všetci funkcionári. Toto je národná koalícia. Takže nezaložil si dom, Rudko. Ďalšia vec, išlo ti len o biznis so drevom. Takže nalejme si čistého vína a budeme rozprávať pravdu, Rudko. Pravda bolí. Ty vieš pekne rozprávať na obecnom úrade, natáčať videá, útočiť na progresívcov a tak ďalej. Ja nechcem, že by to bolo útočné video na teba. Rudko, každý človek z nás má červenú čiaru. Ty, ako osoba, inžinier Rudolf Huliak, ty si ju prekročil. Moju červenú čiaru si prekročil. Ja som si myslel, že budem ticho, ale nedá sa. A vidím na svetlo Božie s pravdou von. Takže ty nie si len poslanec Národnej rady,
Ty nie si predseda výboru pre pôdohospodárstvo a predseda výboru pre životné prostredie. Ty si farizej, klamár, oklamal si voličov, ktorí ti dali, koľko si mal, Rudko? 59 000 kružkov, plus minus. Medzi nimi bola aj moja rodina, ktorí ťa kružkovali a tak ďalej, Rudko. Už teraz viem, lebo človek sa učí na vlastných chybách a už túto chybu nezopakujem nikdy. Hej? Ďalšia vec, Rudko. Podielal si sa, ty vieš o tom veľmi dobre, ty si sa podielal na podvode, keď neurobili štvorkoalíciu. Lebo 10%. Rudko, podielal si sa na podvode, zopakujem ti, aby si to pochopil. Lebo ja nie som študovaný, nie som výrečný človek, ty si inžinier, titul máš a neviem čo, judr, mudr, pudr a tak ďalej, toto je vaše tituly, všetci ste v parlamente, jak psi, hej? Takže, Rudko, podielal si sa na podvode, keď neurobili štvorkoalíciu, lebo 10%. Že, Rudko? Pravda? No ideme pravdu rozprávať, Rudko. Nebudem tu kričať, nadávať ti, zneužívať tak, že proste ti tu budem klásť na tvoju hlavu a tak ďalej. Nie. Počúvaj si pravdu, Rudko. Našu krajskú predsedničku, ktorá bola tu za Prešov, Evku, nebudem spomínať jej priezvisko, Evku. Ty vieš, o ktorej Evke rozprávam, ktorej si ty volal a si jej povedal: Evička, mám ťa rád ako svoju sestru. A čo sa stalo? O hodinu si jej pichol nôž do chrbta. Taký ty si človek. Ty si taký človek farizej. Zbabelec si. A poviem ti to priamo do očí, do tvojich úst, že si zbabelec, si podvodník a si farizej. Mňa si oklamal, všetkých si oklamal, čo sa týkalo predvolebných kampaní, na čom bola agenda urobená, voda, poda, les a tak ďalej. Nič z toho nie je pravda. Išlo ti o biznis s drevom. Povedz Slovensku, povedz, Rudko, pravdu povedz. Kde je tvoja teraz momentálne partnerka zamestnaná? Rudko, povedz, kde je Štefan Kyseľ, ktorý bol grafik pre našu stranu, alebo on bol manažer tvoj, neviem jaký strany Národnej koalície. Kde, jakú funkciu má teraz, Rudko? Povedz všetkým, celému Slovensku to povedz. Rudko, dobre sa ti sedí v parlamente po našich chrbtových skrabaných. A ešte ďalšia vec. Ty osobne, ty, Rudko, si Evu, bývalú krajskú predsedničku za Prešov, neber do úst. Ty jej nesiahaš ani po členky. A môžeš mať titul judr, mudr, poslanec, minister, prezident, aj Kristus Maria. Rozumieš ma? Ty jej nesiahaš po členky. Je to dôchodkyňa, ktorá žije zo 200-eurového dôchodku, pracovala pre teba 4 roky bez odmeny, bez nároku na mzdu, robila ti tvoju predvolebnú kampaň, robila ti tvoje stretnutia, organizovala podujatia, varila so mnou guľaš, predvolebný guľaš na tvoju predvolebnú kampaň, kde si prišiel na každé jedno stretnutie a my sme ti všetko platili, ty si sa postavil od stolu a išiel si preč. Taký ty si človek. Rudko, daj si ruku na srdce. Ty si takýto človek. My sme ti robili kampaň, táto dôchodkyňa Evka, poznáš ju veľmi dobre, lebo si jej povedal, že ju máš rada ako vlastnú sestru, nedám na teba dopustiť, Evička. Evička, ty si veľmi dobrá. Toto. Teraz ste ju nazvali, že je podvodnička. Za čo? Rudo, pýtam sa, za čo je podvodnička? Už si hore? Už ti netreba aktivistov. My sme boli členovia strany a niekto, ktorý sedí po tvojej pravíci v strane, Pálo, tak povedal, že aktivistov treba vydrbať zo strany. My sme tí aktivisti.
Tí aktivisti, ktorí ti varili guľaš, ktorí ti roznašali reklamné letáky, ktoré ti viešali billboardy a ktorých si ty sklamal a zradil. A môžem už teraz povedať, Rudo, môžem ti povedať aj to, že Marek Balaš, áno, je to Rom, on o sebe hovorí, že je negramotný cigán a tak ďalej. Ty si klesol na takú úroveň, Rudo, že mu nesiahaš ani Marekovi Balažovi, čo má 3 základné školy, ročníky vlastne máš skončené. Nesiahaš mu ani po pety. Marek Balaš sa obetoval od 92. roku pre Slovensko. Ty si sa obetoval, vieš kde? Tak akurát do Riti si sa obetoval pre Slovákov. Všetko je biznis. Rudko, všetko je biznis. Biznis s drevom. Prečo si nepovedal ľuďom, voda, pôda, les, išlo ti o lesy zachrániť, environmentálne zaťaže a neviem čo, a parky národné a neviem čo. Rudko, však povedz ľuďom, že máš za 3 milióny eur lesy. Či? Či som hoaxer? Či som ja klamar? Možno klamem, ale ja mám informácie, že máš. Dom si nezaložil, popožičiaval si peniaze, vieme od koho, nebudem to tu zverejňovať. Daj si ruku na srdce, Rudo. Sklamal si všetkých. Všetkých si sklamal a oklamal. Tí ľudia, ktorí pre teba obetovali všetko. Všetko. Ja som podnikateľ, ja si zarobím peniaze. Nemám tisíce, ani 100 000, ani milióny. Ja si zarobím tak, aby moja malá rodina dobre a týmito rukami, poctivými rukami si zarábam. Nie tvojim biznisom s kronošpánom, lesmi, akcie, medvede, poľovnícke združenia a tak ďalej. Potom ďalšia vec, nie v súlade so stanovami strany bol do funkcie vymenovaný nový predseda. Ty vieš, o koho myslím. Keď sa on z Babelov vzdal funkcie členstva vo vlastnej strany. Rudko, ty si sa z Babelov vzdal funkcie v Národnej koalícii. Preto, lebo SNS. Nás si išiel tu, chodil si na stretnutia a povedal, ideme hlasovať o tom, že či Národná koalícia by sa nespojila s SNS-kou. Ideme hlasovať. A vy už ste dopredu, 4 mesiace dopredu vedeli, že pôjdete s SNS-kou a nás ste tu zavadzali, hlasujme, súhlasíte, nesúhlasíte, aj tak môžeme vás osrať, preto, lebo aj tak už pôjdeme do SNS-ky. Vy už ste to mali dávno vybavené. Aj s Pálom. Katka, a tebe chcem ešte povedať jednu vec, Katka. Vieš, ktorá Katka? Nebudem menovať priezviskom. Tiež si jeho ľavá ruka, lebo pravú už má. Ľavá ruka, Katka. Veľmi si ma sklamala. Chodili sme po akciách, objímali sme sa. Pomáhali sme Rudovi. Ty vieš, Katka, čo robíš v strane? Zobrala si agendu, celú agendu. Nedobre sa počula pravda. Ty si zobrala celú agendu Janke. Ty si nič. Môžeš mať judr, pudr, CSC, tituly, koľko chceš. Katka, ja na teba neútočím. Mal som ťa donedávna priateľoch. Asi pred pol hodinou som si vymazal nepodstatných ľudí z Facebooku. A ešte začnem mazať, ktorých tam nepotrebujem. Rudo, zachoval si sa ako hyena. Ľudia sa o tom dozvedia. Toto je prvá časť videa. Prisahám, že ešte natočím 2., 3., 4. Čo ty robíš? Rudo, my sme ti všetci verili a všetkých si nás sklamal. Príď tu do Prešova, ja sa ťa nebojím, Rudo. Ja ti to poviem priamo do píska, jak sa hovorí po východňarsky. Do tvare, do očí, do píska ti to poviem. Jaký si ty zradca, jaká si ty sviňa. Nehnevaj sa, ale si sviňa. Rudo, je strašne toho veľa vecí,
Sklamal si nás všetkých. A teraz sa čuduješ, že ti odidenci, nás odidencov zo strany, lebo sme zistili, sme si dali pásky z očí sme si zlepili už teraz. Lebo sme videli, že sa niečo deje v strane. Odišiel ti človek z Ružomberka. Vieš, ktorý? Hop, čo sa deje? Takýto človek, ktorý 24/7 s tebou sedel v aute po hoteloch, ste chodili po stretnutiach po celom Slovensku, oslovali ste ľudí. On už ti na to prišiel, na tie podvody, klamstvá, ktoré si šíril na stretnutiach. On už ti na to prišiel. Tak nechcel mať s tebou nič spoločné, zdvihol svoju riť a odišiel preč. Takto sa to robí, Rudo. Lebo nemôžeš žiť v klamstve, musíš žiť v pravde. A pravda bolí. Rudo, čo si spravil? Porozprávaj ľuďom. Ja ešte uverejním ďalšie video, druhé video. A to sa budete diviť všetci. Máš svojich skalných? Áno, teraz Sabinov. Nebudem konkrétne menovať. Pchajú sa ti všetci do riti. Tak ako ty sa pcháš Dankovi do riti, tak oni okresní krajskí sa ti pchajú do riti. Podržtaška. Ty si Danková podržtaška. Bol si členom v LSNS, v Patriote si bol, prezliekač kabátov si. No čo na to povieš, Rudo? Stretneme sa ako chlap s chlapom a vydiskutujeme si medzi 4 očami, že aký si podvodník. Jak si nás oklamal? Povedz mi, jak sa ty dokážeš do očí pozrieť ľuďom, ktorí ti dali kružky. Ako? Po voľbách sme my vieš, čo očakávali od teba. Žiadne funkcie, jak si ty myslíš. Jak nás nazval tvoja pravá ruka, jak nás nazval, že sme prospechári, že sme koritári, že sa chceme dostať ku koritám, na funkcie a tak ďalej. Ja nechcem ísť do vlády, lebo viem, že aká je sviňa politika, ale sme chceli vďačnosť od teba za to, že sme ťa tam dostali, kde si teraz momentálne, vďaka nám, aktivistom, ktorých treba vydrbať zo strany, vďaka nám si tam. Myslíš, že čo? Kto ti kružkoval? Kto ťa dostal hore? PSK? KDH ťa dostal hore? Alebo nebodaj Matovič? Teraz si hrdina v parlamente, že? Dobre sa ti dvíha palček pri hlasovaní. Nie. Už si frajer. Nie, nebudeme hlasovať. Áno, sme za, hlasujte, stlačajte si gombiky. Ešte si aj navýšili platy. Mne nejde o peniaze, na stretnutiach si povedal, mne nejde o peniaze, mne ide o Slovensko, o národ. Nakrmíme národ, nakrmený národ je spokojný národ. Toto si stále hovoril, Rudko. Klamem. Keď klamem, ospravedlňujem sa. Hovorím tvoje slova. Ja som chodil na tvoje stretnutia. My sme chodili na tvoje stretnutia. Nie, že 10, 20, 50. V tisíckach. Nie na stretnutí, ale celkovo. Koľko sme boli členovia a tak ďalej. Národná koalícia ma momentálne nezajíma, ani ma už nebude. Je to etapa môjho života. Urobil som chybu. Za chyby sa platí. Chybu už tu nezopakujem, do žiadnej politickej strany už v živote nikdy som nebol ako člen strany, čo sa týka v nejakých iných stranách. Bol som jedine člen v Národnej koalícii. Odhlášku som si poslal, zrušil, nie som členom žiadnej politickej strany, rozprávam teraz sám za seba, lebo ja som už teraz ten aktivista, a na tom aktivistovi si sa ty viezol po mojom chrbte do parlamentu. Nehovorím len o sebe. O nás aktivistov celkovo globál. Takže, Rudko, toto je prvé video, ktoré som ti chcel nahrať. Potom sa budem venovať v druhom videu, ktoré čo skoro príde, sa budem venovať strane Národná koalícia, že čo sa tam robilo a čo sa tam možno aj robí doteraz.
Budem sa zaoberať aj firmou Kronospan, lebo si povedal vždycky, keď sme sa, alebo sa niekto, nie ja, ale niekto sa spýtal, čo sa týka firmy Kronospan, vždycky si zasmial si sa, otočil si, zvrtol tému rýchlo, si sa zasmial a diskutoval si zase o niečom inom. Lebo si, nie, to môj brat je ako len zamestnanec v Kronošpane. No tak som nevedel, že radový zamestnanec je štatútar vo firme Kronošpan, no neviem, no. Keď sa uzatvárali zmluvy medzi štátnymi lesmi Slovenskej republiky, bol tam aj tvoj brat, mladší brat. Ale to nechám v druhom videu. Potom budem sa vyjadrovať aj ku nejakým určitým veciam, čo sa týka zmluv. Koľko dane zaplatil Kronošpan. Rozvinieme tú firmu v globále. Hej? Takže priatelia Slováci, Slováňky, dozviete sa pravdu, že Rudovi Huliakovi ide o biznis. Nič len o biznis. Kruh sa uzatvoril, hej? Tak vieme, kde jeho priateľka robí. Hej, akú funkciu si dosadil Rudko. Vieme, akú robí Štefan Kysel, akú dostal funkciu. Hej, všetko má spoločné s inšpekciou štátnych lesov až s štátnymi lesmi. Hej, takže kruh sa uzatvoril. Hej, takže už len sekať, rubať, predávať drevo a tak ďalej, urbariáty a tak ďalej. To potom v druhom videu sa všetko dozviete. To bude ďalšie video a ďalšie budem zverejňovať. Tak ako to napríklad robí teraz, pravdu rozpráva Zoroslav Kolár, čo natáčal o Borisovi Kolárovi videa, o debilkovi Matovičovi, čo natáčal videa, potom o našom špeciálnom prokurátorovi, Danielito, sledujeme to, takže pozdravujem aj pána Zoroslava Kolára, dúfam, že aj toto videjko sa mu k nemu prinesie. Pozerám vás, pán Zoroslav Kolár, držím vám v palce, ste fantastickí, pravda zvíťazí. Pravda boli, povedzte pravdu človeku do očí. Čo sa stane? Zistite to. Zistite si to sami. Otvorte svoje srdcia, povedzte ľuďom pravdu do očí a uvidíte, čo sa stane. Nechám to na vás. Keď mi budete písať komentáre, že chcem zničiť Huliaka, alebo prečo sa do toho starám, že sa chcem zviditeľniť, bozajte ma vriť. Rovno vám odkazujem, vy, PSkári, slniečkári a negramotní ľudia, ktorými budete písať nejaké tu komentáre, že sa chcem zviditeľniť. Ja nechcem zviditeľniť, ja chcem poukázať na pravdu o Huliakovi, že celá jeho agenda voda, poda, les je odrb a nič len odrb. Takže ďakujem za pozornosť, milí priatelia, moji zlatí, krásni priatelia, Slovenky, Slováci, ktorí ste sa ešte neprebudili. Prebuďte sa! Natočím ešte druhé videjko, natočím ešte tretie videjko a bude vám sánky padať dole a nebudete si len okuliare dávať z očí dole. Budete si odlepovať pásky z očí. Čo vám ešte budem rozprávať o Huliakovi. Zverejňoval som nejaké videá o pravde. Pozrite si na mojej facebookovej stránke RM Car Service. Nechcem si tu robiť reklamu, prepáčte, ale je to môj Facebook, takže si to poviem. Hej, asi pred 4 mesiacmi som tam nejaké zverejňoval videá, toto, nechcel som už sa do toho zapájať a tak ďalej, bolo pred voľbami. Neľutujem jednej veci, že som vystúpil konečne zo tej debilnej strany, ako je Národná koalícia, zastierka pre SNS. Takže, Rudko, máš sa na čo tešiť ešte, pozdravujem všetkých v Národnej koalícii, ktorí tam ešte sú, držia sa zubami, nechtami, lebo Rudko Huliak ide dopredu, hej, takže Rudko ide zachrániť Slovensku, vodu, pôdu, les. My sme aktivisti. A skončím to video takým, ako sa hovorí, povzbudením. Rudko, a hlavne pre teba. Kto seje vietor, žnie búrku. Nepichaj prsty do hovna, kým nesmrdí. Rudko, pichol si. Pozdravujem vás, Slováci, priatelia, ahojte a tešte sa na ďalšie videjko. Čaute, pozdravujem vás všetkých.